Vážení prítomní hostia, vážení poslanci, otvárame zasadnutie miest zastupiteľstva. Dobrý deň, v súlade s paragrafom 17 odseka 4, odseku 4 zákona Slovenskej republiky rady číslo 377-1990 zbierky o hlavnom meste SR v Bratislave. Z neskôrších predpisov otváram druhé zasadnutie miest zastupiteľstva mestskej časti Bratislava Dubravka. Bola pozvaná aj pani Marta Smolková, okresná prokurátorka, ktorá nemohla prísť, ospravedlnená. Čiže boli pozvaní aj zástupcovia mass médií, vedúci pracovníci miestneho úradu, ostatní hostia a ďalší obyvatelia mestskej časti. Všetci ste pozvaní, začíname. Podľa počtu podpísaných poslancov na predčnej listine konštatujem, že miestne zastupiteľstvo je označenia schopné. Písomne sa nespravil nikto, zatiaľ nám dvaja poslanci chýbo, 1-23, ak som správne zrátal. Teraz by sme mali začať návrhová komisia, overateľové zápisnice. Čiže poprosím, či sú nejaký tu návrh na overateľov do návrhovej komisie, či máme niekoho, pán Káčer. Ďakujem za slovo. Navrhujem do návrhovej komisie pána Podrazila a pána Burkerta. A dávam aj návrh, aby sme hlasovali o oboch naraz. Ďakujem. Má niekto ešte iný návrh, alebo pripomienky k ním dvom? Teraz alebo nikdy? Ďakujem. Či poprosíme hlasovať, kto je za to, aby pán Podrazil. A ešte by som nezabudol, dnes máte na stole také modré kartičky, to sú hlasovacie lístky, aby bolo vidieť, sú modré farby, aby to bolo krajšie vidieť, či môžeme nabúcať inú farbu dať, ale nie sú modré. Čiže kto je za to, aby pán Podrazil, pán Burkert boli navrhovateľmi komisie? Zdržal sa niekto? Dvaja sa zdržali, proti nikto, ďakujem. Čiže pán Podrazil, Burkert sú členmi návrhovej komisie. Teraz poprosím dvoch členov za overovateľov zápisnice. Opäť poprosím nejaký návrh. Mám príde overiť. Pán Káčer, ďakujem. Ja som sa tak zhostil týchto úvodných návrhov. Ja navrhujem za overovateľov zápisnice pána Husára a pána Ilého. Takisto nech teda sa hlasuje obi dvoch naraz. Ďakujem pekne. Má niekto nejaké ďalšie pripomienky alebo návrhy? Nie, ďakujem. Poprosíme hlasovať, kto je za to, aby pán Husár a pán Ili boli členmi alebo overovateľmi zápisnice. Zdržal sa niekto? Dvaja sa zdržali, niekto proti, nikto. Ďakujem pekne. Poprosím všetkých účastníkov alebo poslancov, aby návrhy uznesení predkladali písomne návrhovej komisii. Člen návrhovej komisie prenesie znenie návrhu uznesenia vždy po prerokovaní príslušného bodu programu. Funkciu skrutátorov na dnešnom zasadnutí miestneho zastupiteľstva budú vykonávať pracovníci miestneho úradu pán Karolovič a pani Lišková. Ďakujem. A teraz prechádzame k programu. Každý z vás dostal program alebo materiál v písomnej forme aj v papierovej. K programu najprv by som chcel jeden bod doplniť a potom dám šancu vám, poslancom, alebo podoplňať. Čiže poprosil by som, či by sme vedeli doplniť bod 1a, to by bolo bod za informáciu o plnení uznesení mestského zastupiteľstva, čiže ďalší bod 1a by bola situačná správa mestskej polície. Máme tu mestskú políciu, nemuseli potom čakať, nám porozprávajú. Čiže by som zaradil na začiatok, aby potom mohli samozrejme pracovať do terénu, kde čaká veľa práce každý deň. Čiže je taký môj návrh. A poprosím teraz vás, poslancov, či máte nejaké ďalšie návrhy do programu. Hlasí sa pán Štekláč. Dobrý deň. Ja by som len chcel poprosiť, mal by som takú jednu doplňujúcu zmenu. V súčasnosti si pripomíname významné výročie ukončenia druhej svetovej vojny. Preto by som bol rád a navrhol by som, že keby si pán starosta vyhlasil minútu ticha za všetky obete tohto nezmyselného konfliktu. Ďakujem. Ďakujem. A kedy nie teraz, alebo dáme to až po schválení programu, aby to bolo také... Dáme po schválení programu, keď sa schválí program, tak poďme sa minútu ticha dali, dobre? Tak môže byť. Ďakujem ešte pán Káčer. Pán poslanec Káčer. A ja ďakujem za slovo.
Ja navrhujem zaradiť do programu bod 22A. Poslanci ho majú rozdaný na stoloch. V podstate sa jedná o niečo, čo vyšlo z Karlovej Vsi od pána Bendíka. A je to v podstate zverejňovanie platov. A jedná sa aj o naše platy ako miestnych poslancov na webovej stránke. Čiže zverejňovanie volených zástupcov. Ja som sa tam pomýlil, dal som tam aj prednostu, ale nenapadlo ma, že on není volený zástupca, teda tá zložka sa mení. Tak to potom autorem Edurov sa pokúsim nejak opraviť, ale teda zverejňovanie platov všetkých volených zástupcov v obci. Prejdeme tam aj tým všelijakým dezinformáciám, nakoľko veľa obyvateľov si myslí, že tu ako poslanci zarábame tisíce, tak aby jednoducho si to vedeli vždycky nájsť a že naozaj to je dobročinnosť, že to není zárobková činnosť. Ďakujem. Ďakujem pekne. Ďalší návrh od poslaneckého grémia. Nie, mám tu ešte jeden návrh ja. Jeden bod, ktorý sme doplniť, návrh na prerokovanie upozornenia prokurátora o rozhodnutie o proteste prokurátora zo dňa 9.6.2014. My sme tento bod zaradili ako 21A, bude to partimedickým kodexom, máte to opäť rozdané na stole, treba to len sprerokovať, čo je bod 21A. Teraz poprosím, že by sme o tých jednotlivých bodoch hlasovali o každom zvlášť. Čiže, ak nie sú žiadne návrhy, čiže poprosím, kto je za to, aby dnes bod 1A bola situačná správa mestskej polície. Zaradenie bodu 1A. Za. Zdržal sa niekto? Nikto proti? Nikto? Ďakujem. Ďalej máme bod 21A. Návrh na prerokovanie upozornenia prokurátora. Prosím, kto za to, aby sme tento bod zaradili. A to 4 za. Nikto. Zdržal sa niekto? Nikto proti? Nikto? Ďakujem. A máme tu návrh pána poslanca Káčera a pána Káčera zatiaľ ako predkladateľa s pánom Strakom zaradiť bod 22A. Zverejňovanie, návrh poslanca, zverejňovanie miest, platov, platových pomerov volených funkcionárov. Kto je za to, aby som to bod prerokovával? Dnes ako bod 22A. Za. Držal sa niekto? Nikto? Proti nikto? Ďakujem, bod bol prijatý. A teraz by sme mali hlasovať o program ako celku. Či máte program pred sebou aj s tými troma doplňujúcimi bodmi. Kto je za, aby sme dnes v takomto programe, v takomto režime programu išli, či dám hlasovať ako o programe, ako o celku, kto je za takýto program? 24 za, nikto proti, nikto zdržal sa, nikto musí, aby to bolo dodržaná štábna kultúra. Ďakujem pekne. Čiže konštatujem, že program dnešného zastanutia bol schválený.